Čávezi, milí bratia a vedete, to som opäť IPS Gamer.sk a vidíme sa pri ďalšej časti z hry Far Cry 4 a zo série blbosti vo Far Cry, ktorá už nebola mŕte dlho a ja retardovaný debil mám mŕte dlho už Far Cry 4 na PlayStation 4 a vôbec som to nespravil. Ja viem, som ja ale hovado, pako, magor, hajzel, všetko som, ale to nevadí, lebo dneska to tu opäť máme. Nezleknite sa, že kričím ako také malé hovado. Priatelia, ja viem, že ste moc nezvyknutí na takýto všelijaký výjav, ale musíte pochopiť, že proste... No, nemusíte pochopiť nič. Proste ja to chápem, ja viem, že vy ma takto nespoznávate. Ale Far Cry 4, konkrétne táto séria blbosti vo Far Cry je proste taká chillová, kde sme mali rage, rekt sme dávali, dostávali sme rekt a tak ďalej. Ja predsa nebudem sa hrať na niekoho, kým nie som, pretože to nie je môj štýl. Aj keď v niektorých videách som dosť slušný. Čo sa na moje pomery týka, priatelia, myslím si, že v dnešnej dobe je úprimnosť dosť vzácna vec. A nejdem na nikoho poukazovať, nejdem vás ani poučovať o takýchto kokotinách, lebo ma to absolútne nebaví. Ani aj keď možno tak tu budem nadávať, než budete písať, lebo je to možné, ako na hejty vôbec netrápia. Kedysi som sa srdce nad tým pozastavoval, ale ak mi to niekto bude chce napísať, prosím vás, nech sa páči. Ale verte tomu, že nekopírujem ani Agraelusa, ani Šmajdoho tatka, ani Manku, nikoho nekopírujem, ja mám každého tak akorát uprdele, ja iba týchto ľudí rád sledujem. Ale chcem iba povedať, že proste tá úprimnosť je trošičku na bode mrazu, možno čo sa týka YouTube, lebo niektorí tí ľudia akože sa pretvarujú, jak tí kokot, jak prsa Pamely Anderson, lebo že to nejsú jej, však víte ako. Chápete tú podstatu, proste ja sa nebudem hrať na niekoho, kým nie som. Začal som už trošku hrešiť v Uncharted 4 v tretej časti, proste nie je to môj štýl hrať sa na nejakého slušného priateľa, lebo tá úprimnosť je dosť taká vec, alebo to, že sa nebudeš hrať na niekoho iného, je v dnešnej dobe si myslím taká vec, ktorá je dosť vzácna, preto možno odteraz prichádza PS Gamer 1.1 verzia, kde ja proste sa nebudem hrať na nejakého debila, proste že budem úplne slušnučky, na kamere budem iný, za kamerou budem iný a budem jebať jak hovado. Ja nejdem na nikoho poukazovať, nejdem nikoho hovárať, osočovať, lebo vôbec ja každého uprdele akurát tak, čo si kto myslí, čo kto robí. Ja neriešim dovtedy, dokiaľ niekto nerieši mňa. A ak ma niekto rieši tak, že moc, že úplne silou mocou, tak vtedy to riešim, ale ak je to iba také okrajové, povrchové, tak úplne na to drbem. Proste ja sa nebudem hrať na niekoho, kým nie som, lebo ja nechcem, aby moja tvorba bola len pre deti. Samozrejme, nehovorím, že idem robiť porno, alebo čo, zase ne, ale ja chcem, aby aj tí moji sledovatelia boli starší. Možno sa vám to niektorým nebude ľúbiť, že som takýto, tak sa poodhlasujete z odberov, čo je možné. A myslím si, že mi to tak vadiť nebude, pretože ja nemám len tú tvorbu zameranú pre deti. Keďže na to sú tu iné kanály, napríklad Jirka Král alebo Gamer, ktorých sledujem a práve že ich uznávam dosť, lebo sú to dobrí youtuberi a myslím si, že to čo oni robia, že je to ozaj že veľmi super a možno by mali byť niekde vyššie, si myslím, než sú teraz, neviem koľko majú momentálne odberateľov, vôbec som si to nejako nevšimol, ale proste ja chcem, aby sme boli trošku aj my väčší kanálik, lebo myslím si, že mám na to, čo sa týka, lebo mám veľa videí a to sú pičoviny, čo idem teraz hovoriť, takže to nič, to teraz nebudem to riešiť. Proste nebudem sa hrať na niekoho, kým nie som, budem normálne sám sebou, odteraz verzia mňa 1.1, lebo doteraz som bol taký šelijaký. Samozrejme to nie som ja, ja si viem povedať svoje, proste keď ma niečo nasere v tom let's play, možno aj to vám chýba, možno aj to vám niekedy chýba, že proste si dám rage kvalitný, že rozbijem stôl a do piče neviem čo všetko. Proste ja nebudem taký, alebo ja nie som taký, že proste budem sa hrať na niekoho, na koho nemám a kým nie som. Takže nemusíte sa báť, ak to zoberete, že to zoberete v pohode, ja budem len rád, ak sa to náhodou nebude niekomu páčiť. Prosím, kľudne môžete odísť, vôbec mi to nevadí. Ozaj môžete kľudne odísť, ale do piči, nebudem sa hrať na niekoho, na koho nemám a kým nie som. Podstatné je byť vždycky sám sebou a to si pamätajte všetci, ktorí ma teraz sledujete, či ste kamarát, či ste sledovateľ, odberateľ alebo náhodne okolo idúci, byť úprimný a byť taký, aký ste, aký vás Boh stvoril, alebo ja neviem, Kera Maria, ja som viežici, preto som to povedal. Ale nič proti neveriacim a takýmto ľuďom nemám, ja tiež z tohto vedu nerobím, ale proste
byť sám sebou a byť tým, kým ste, je najlepšie, čo môžete spraviť a nie, aby ste sa hrali na niekoho iného. Dobre, ne, dosť pičovina, ideme hrať. Mám tohto kokota zabiť s nožíkom, no dobre, no pomeň. Haha! To som ho akože už zabil? Fajn. Ale akože teraz by som ho velice rád, ne? Víťoku, nevíťoku. Ja by som ho teraz rád zabil, alebo respektíve raz by som teraz zabil tých dvoch typkov, takže budem môcť zabiť dvoch vedľa seba, ale mám taký pocit, že to sa mi nepodarí. Dobre, ten je KO. To doje, to piče, ty čo robíš? Tu nikto není. No, tu máš flašu, čo ty na to? Dneska platím ja. Sa pozývam na flašku. Jakým... Toto je taký ojeb. Jak vínko. Orešanské. Že vraj není dobre, som počul. Ne, prečo? Ináč ja to robím na druhý krát, lebo ja priebaný debil, proste si vypnem mikrofón, jasné. A potom sa čudujem, že po pol hodine sa kúknem na mikrofón a je proste vypnutý, lebo ja som priebaný. Je, aha, ja už vím, aký nožík myslí, vrhací. Joj, to povím, ne? Tu debil. No tak si vás tu očakujem zase. Všetkých. Bože, vás do piči. Jej, nožík mi zabíjať. Ja to nenávidím v hrách, keď musím niekoho zabiť nožíkom, to je pičovina. A je to zbytečne dlhé. Vysvetlite mi niekto do piči, jak hodím po ňom ten pojebaný nožík? Jak? Inak, ak by ste chceli náhodou takedy z tejto hry len takú sériu, že si prelúskame príbeh, dajte mi vedieť. Čo je tu? Á, tam sa zadrbem, tam nepojdem. Dobre. V pohode. Mám dve dovednosti, takže super. No a teraz to skúsiť na stealth. Ktorý ja nemám rád, ale... Ježiš, Mario, nie je tam. To som ja nevedel. Prosím ťa, že tu nebudeš. Ak tu budeš, tak buď volade, aby som ťa rýchlo zadrbal. Lebo neviem, odkiaľ sa ten týpek tam zjavil. Počkaj, dáme inekciálovú. Kurva. Dáme přežití. Piče! Úžasné. Dobre, už venečne sa hádžu nožiky, takže pohodka. A hen ten týpek je bol len tam kokote. Dobre. Čo chceš? Čo vyprávaš? To ti z huby práši, ak trepeš pičoviny. No, toto nebolo moc akčné a to sa mi ani nepodarilo, lebo som krivý. Ja som si auto aj vypol, lebo proste potrebujem trošku, chcem si trošku trénovať ten skill bez, alebo proste, že budem strieľať trošku bez auto aimu v hrách. Na čatý čtvorky som ho mal vypatý po celú kampaň. Takisto aj v sérii, ktorú natáčam, je to tam vypnuté, pretože trošku sa to chcem naučiť hrať tie hry aj bez auto-aimu. Auto-aim si iba zapne, keď budem hrať speedrun na čatý čtvorky, aby som to trošku tak nefailil, alebo nefailil to tak moc. Myslel som si, že som ho trafil, som slepý ako kokot.
No, teraz je tento pičus na scénu. Ha, pozri sa, jak víno. Tak, dobre. Prvíte fotografii všech cílů. No jasné. Niekto si bude na tom brnkať doma. No, konzerva s jídlem. Dankeschön. No. Inak, akože rozmýšľal som tak, lebo táto séria není konkrétne určená, že na Far Cry 4. Proste, blbosti vo Far Cry. Ja som mal vtedy na pláne spraviť aj Far Cry 3, keď som mal ešte PS3. Ale tak už sa mi to nejako nepodarilo, takže teda rozmýšľal som, že možno by som niekedy skúsil aj Far Cry Primal. Tam sme tiež robili také hovadiny, ale uvidím, lebo Far Cry Primal ako... No, je to dobrá hra, jasné. No počkaj, ne, si sa len do huby. Neviem, či je to dobrá hra, však som to v živote nehral, iba som to videl. A nejako, že niektoré tie hry, čo urobí Ubisoft, tak sú to sračky maximálne. Takže neviem, ešte neviem, priateľe, ešte stále rozmýšľam, ale uvidím. Ak teda by som sa na to odhodlal, tak teda voľakej to bude, len si to musím hlavne zohnať. Nemáš za čo, pohoda. Tu je táto somarina, s ktorou sa dá zabíjať ľudí, čo je fajn. Staré peníze. Ukáž, kde je Volado? Koho by som mohol zabiť s tým? Nech je sranda trošku. Tu som ja, Volade. Lebo musím zabiť s tým 30 ľudí, aby som mal trofej. Ale to už im netrafím. Alebo idú sem? Neviem, asi ne. Á, jebať ich. Dobre, takže. Idem si toto teraz obsadiť. Zvonicu. Nicu. Inak, neviete mi... Aha, toto ne... No, neviem, na čo sa budem pýtať, keď toto není stream. Musím nájsť arénu. Lebo chcem ešte si trošku zabojovať. Varšakot. Čak Varšava. Po polsky, kurva, Varšava. Je mesto polské. Sana... Nie. Bože, ja neviem, kde bola tá ona pojebaná aréna. Lebo chcem to tiež ďalšiu trofy za to, že dosiahnem level 5 a proste tá aréna, to bola taká somarina, na to bavilo. Ale ja neviem, kde to je, ty kokos. Vražda, teda si kiráckého čaje. Filtr. Do puče. A aréna. Jaj, to má hen takú onú značku. Aha. Som nevedel. Počkaj, aréna. Aréna. Aréna! A neviem, kde je. Ty vole! What the fuck? Torta. To není ono. Ja neviem, kde je tá aréna posraná. Ty kokos, ja som buď slepý, alebo potom neviem. No asi som slepý, lebo ju nikde nevidím. Počkaj. Neviem, či to bol... Do púče však, ale to je debilina, jak rom. Ja ju tu nevidím! Kokotina. Počkaj, ja... Počkaj, to sa mi nezdá. Aréna. Ale jak to, že tú arénu tam nevidím? To je blbosť. Mám tam propagandistické centrum, čo ma teraz vôbec netrápi. Ale tá aréna ma sere, lebo ja neviem, kde je. Podľa mňa ona tu je, len ja som slepý, retardovaný debil, ale nevidím. Tirta, low snižovaný stavu, to není ono. Kokos, ja to nevidím, ja to tu nikde nevidím. Či musím spraviť možno nejaké ešte misie, aby sa mi zase sprístupnila, alebo neviem. Čo mám drbe? Ja to drbem už, nechce sa mi to hľadať. Dobre, takže už máme cieľ jasný.
A ja si udržím túto rastlinu ešte. Tam máme ísť, vlastne som aj zabudol. Jasné, tam. Dobre, takže keď tam budem, tak sa hlásim. No, velice zlato vás vítam zase opäť. A už sme pri veži. Veži vežatej. Nikoho tu nevidím. Ale to neznamená, že tu nikto není. Ale ideme to obsadiť. Tak. Dobrý. Ja som došiel na kávu. Ty to umývaj, lebo je to na piču. Dobre. Díky moc. Pytel rýže. Jak sa tu mám dostať než hore? Aha. Čo, jaké tiamo? Však tiamo je po taliansky ľubím če. Ľubím če! Bože, toto si pamätám, to som nevedel nikdy skočiť. Som bol taký lajbabčky. Ale dobre, teraz som to skočil na pána. Som vás iba tak trošku napínal, že neviem to, neviem to skákať, ale ja som to nebal kvalitne, ja som to skočil. Sorry, sorry, ale trošku ma pobolieva brúško, čo sa mi nelúbi, a tak musím sa trošku vygrgať. Nebojte sa, nie som nafetovaný, napitý a takéto veci nemusím. Ja si radšej voľačo zahrám s kámošmi alebo sám, ja viem, také kokotiny nemusím. Lebo neviem proste, čo na tom tí mladí vidia, to je pičovina. Dobre, nepičuj kokotiny a... Voľa čo normálne mi povedz, napríklad aké bude počasie v Kirate a nie, čo Pagan vyvádza. Vôbec ma to nezaujíma, ja potrebujem vedieť, aké bude počasie, ak sa mám oblec, ty pijača. No a toto by ma zaujímalo, že jak to dám bez toho, aby som sa zdrbal, lebo... Nemôžete ísť moc rýchlo. To je zlé, keď idete rýchlo. Vy ste pomaličky sústredené a hlavne, aby ste sa nezdrbali. Tieto veže, čo sú hore už, tak vyššie, že ľavo, pravo, tak tie sú kurva ťažké. A musíte byť úplne systematicky, úplne musíte byť pre... Yes, som tu. Čo harmony. Čo sa traseš? Hej, čo sa traseš, však si na pevnej zemi do piči. A možno, že aj moc nadávam. To nevadí? Neviem, či on to vadí, alebo nie. Proste, ja nebudem niekým, kým nie som. To ozaj po mne nemôžete chcieť, lebo ja sa nebudem cítiť dobre potom. Nebudem. To ozaj nemôžete po mne chcieť. Už som tu? Si hej. Kuk, dobrý. Čo, dobrý? Áno, už som tu, ale neviem, kde sú tie krabice. Toto si doberem. Ešte sú tam nejaké peniaze. Čiže tu je jedna krabica. A to je asi tak všetko. Oha, mám tam mínu. Dobre. Bum, bác, dobrý, topo. Zvonica oslobozená. Yeah. Brácho, rešpekt. Jan Kriašram. To by sme mohli dať ako miniatúru, že sme konečne voľačo tu spravili. Výborné. Nebezpečné místo. Krokodil. Tak ale tých tu moc neviedávam. Hledač Kaliňák. Kaliňák, on je Robo! Robino! Robino Kaliňák! Čo ti šibe? Robino Kaliňák, on je? Vo Far Cry 4? No čo ti drbe? Robino! Hned dneska mu idem volať, že som ho našol. Že predo mnou sa neschová. Robino. Žetizová likvidácia. No dobré. Mapa. Ale som nevedel, že Robino tu je. Som vôbec nevedel, že Robino tu volá, čo aj robí. Inak ale tá arena neviem, kde je. Do piči. Neviem. Niekde on na tej mape posranej nevidím. Ale voľako mi žbonkoce v brúšku, priateľia, to nie je dobré, sa mi nelúbi. Nevadí, asi sa potom musím ísť najesť. Asi sa musím ísť najesť, priateľia moji! Čo si zahráme? Dáme toto. A dáme si tak Kirati Films, to by sme aj mohli. Potom si ešte dáme volačo a na dnes by sme už asi aj mali dosť. Si myslím, že sme sa toho spravili mŕte veľa. Ale však čo ja vím, čo tvoj brother robí do piči? Neotravuj.
toto, takže toto predáme. Municu doplníme. Počkaj, čo sme dostali nové? Exkluzívni. Nie, toto sme nedostali. Počkaj, nie. Ne. Nie. Vlačo sme dostali nové. Čo to, ale asi exkluzívni mám taký dojem. Toto, že by sme dostali. Proste to bola zbraň s oným. Ty kokot. No toto. To sme dostali. Nie, to sme nedostali. Vole. Ono to malo proste mieritko. Ja neviem. Serem na to. Jaha. On iba ďakuje, že sme mu pomohli. Ja sa nej za čo chlapa aj na budúce. Len prosím ťa, neotravuj ma neskoro. No a my ideme závodiť. Dobrý teta. No, tu máme ďalšie Kirati Films a jak som hovoril, vás som už myslím, že robil, takže toto by mal byť tretí. Ideme na to. Takže Robiro Kalinák hovoríte, že bol tu. To je zaujímavé. Dobre, bože. Nevyprávaj mi a jedu. Proste toto bude akčný trhák tejto jesene. Bude sa to volať aj Robino Kaliňák a cesta za drahokami. Drahokami. Kurva. Jak by sme to povedali? Je drahokam a sú drahokami. A cesta za drahokameňmi alebo drahokamami? Bo ja neviem. Ja vôbec netuším, jak by sme to povedali. Alebo jak by sa to proste malo povedať. Vôbec neviem. Kokos, enty, kokoti ma seru. Jebnutý debil. Á, medveď! Dobre. Stále máme strelé, píču si. Toto máme konec, ječi nemáme. Do piče! Kokot! Vyjebaný. Pardon, to som on zakričal. Jebnutá pičovina. No myslím, že tu minútku 20 by sme mohli dať. To je, no, dáme pohodu. A už ma teda sa niekto nejebne do cesty, kurva, nosorosce, vyjebaný. Nejebne vás, no myslím, že áno. Štvorkolku nemám rád v tejto hre, lebo je to hovadina. Nemám rád štvorkolky. Jakože v reálnom svete ešte okej, ale v tejto hre konkrétne to ja nenávidím, tie štvorkolky, lebo je to pičovina. Nedá sa na tom dobre jazdiť. Lebo nedá sa to ovládať čípkami, iba páčkou a je to náhodno. Ale jasne, že budem dobrý, ale však ma tu už nebuzeruje, nehaj ma. Toto je akože jasné, že niektorí moji podporovatelia ani nevedia, kto som. To boli nejakí týpci, len tak z prdele. Že nechcete fandiť filmu? Jasné. Jakému? No? Však Robino Kaliňák a cesta za drahokami. Drahokameňmi. Tjebo! Hej, drahokamami. Drahokamami? Drahokamami. Drahokameňmi. Ty kakos, ja neviem. Neviem, hej, toto vôbec, to je... Ty vole, ja rozmýšľam nad tým, ale ja neviem, ako by sme to povedali, že... Ty vole, vôbec netuším. Ja neviem, koľko sa rozmýšľam nad tým, ale že jak by to mohlo byť a vôbec ma nič nenapadá. Drahokamami. Lebo to, ja to niekedy je podľa toho, že jak mi to sedí vo výslovnosti a drahokamami... Robino Kaliňák a cesta sa drahokamami. To mi moc nesedí, keď mám povedať drahokamami. Ja neviem, vôbec netuším. Jako však niektoré veci do slovenčiny samozrejme viem, však som Slovák, tak musím slovinu vedieť, aj keď slovinu ako predmet nenávidím. Kurva, kokoti priebaný, skurvený, spičený, pojebaný. Nejebne ťa do piče! Kokotko, skurvený! Jasné, lebo hen tí vyjebaní kokoti sa tam musia jebať. Prečo nie? No akože už som v cíli, ne? Velice akože silno. Ale ja furt nad tým rozmýšľal. Som takého si chrobaka dal do hlavy. Ja neviem, vôbec neviem, čo by to mohlo byť. Pohoda. Vyhrali sme jak nič.
Neviem, či mi pipne trofej za to, lebo neviem, či som ich ozaj 3 spravil. Neviem, ozaj, ale zdá sa mi, že toto už bol tretí závod. Kontrolný bod. Som to spravil. No, takže to máme hotovo. Ja neviem. Tuto je voľaký útek z väzenia. Ideme si to vyskúšať, čo to je. Všežití! Medo jedi! To sú tí zmrdí posraní. Tak ideme pomáhať. Toto neviem, čo tu horí, ale OK. Dobre, ideme pomôcť medojedmi, lebo to sú také kurvy. To je najhorší zviera v celej hre, to vám nič tak neobližuje, jak ten posraný medojed. A ešte vám to aj leze na nervy, aspoň nekonkrétne strašne. Keby som mal všade k dispozícii takú techniku, ako ste mohli vidieť v mojom videjku z Far Cry 4, že ako lovím ja, keby som mal dostupnú všade takú techniku, tak prasco. Tak akože by ste vedeli, že jak by ste ho mali loviť, ak som lovil ja tie tigre. Plná paradička, lahúdka. Toto si ideme rýchlo spráskať. A priateľ, na dnes už končíme, lebo je to veľce dlhý čas. Už strávený pri Far Cry 4. A už som aj tu, cipana. Ja tak rýchlo bežím, jak Usain Bolt. Dobre. Trt, mrt, prt. Pošto už vyprávovať idy. A nevadí, o tom to je. O tom je život. A o tom sú tieto moje let's play, aby ste sa hlavne pobavili. Doriti, priateľia, zase mi tu šteká pejsek. Lebo týpek oproti nám má pusteného čokola. A ešte má aj motorku vytiahnutú. Ale zase je to pekná mašina. A ideme pomáhať s medojedmi. Ježiš, to si pamätám! To si tak pamätám, až to bolí. Ja si to úplne pamätám, ty kokos, toto bola tak jebnutá pičovina. Keď som to musel hrať, hej, to bolo strašne náročné. Ty vole. Nemáte tu plamenomet? Nemáš. Pozor, ty. Železný pažáty. Ale to ozaj, medojed je popiči zviera. Jakože na hovno. Inak, nemám už medojeda tuto, že potrebujem? Nepotrebujem medojeda, okej. Okay. Iba potrebujem ten kiracký týden módy. Vyzbierať zvieratá a pohode. Ja sa postavím takto, to bude pre mňa výhodnejšia palebná pozícia, pozri sa, už ide. Ale je to pičovina, že ho to nezabije. Neviem si, prečo to tak je. Civilista je napaden. Však nech je, ale však čo ja mám robiť? Ďalší sa tam drbe. Ja som slepý jak hovada. A však trošku ich vykinožím s granátmi. Prosím, vybuchni. Dobre, vybuchol. Čo je? Čo som odpálil? Neviem, ale je to halus. Lebo čo som fajnovo odpálil. Tak, trošku to tu zapalíme. Chlapče, ty si sa tak... Hej! Ty kokot malý, vyjebaný. Hovado, vyjebané. Jaj, toto sú tak drbnuté zvieratá, nenávidím to. Nemám to rád. Najhoršie zviera v celej hre.
Autozval sa mi zabil, čo sa... Úžasné, úžasné do piče. Neuveriteľné, jak sa to dá rýchlo dojevať. Neuveriteľné, neuveriteľné. Spravil som to, ale jeden mi skápal, o to nevadí, či dvaja, no nevadí, pohoda. Ale jedného som dokázal zachrániť, lebo ja som proste frajer. Však tam bol úspiech do piči. Ja máš toho jebne. Ty kokot, hej, povedalo mi to, že úspiech. Do Marínej kurvy. Pičovina pojebaná. Tu máte pičusovia. Zhorte dotla. Ako vám je súdené, vy kurvy. Vy gurvy, gurvaté. Tomáš, zhor. Zhor! Zhyň! Ty chudera! Hej, ale vy môžete do toho strieľať koľko chcete, aj tak ho to nezajebe. Lebo to je proste pičovina. Napadni mňa, ty piča! Ale oceľové čelisti zase netreb. Dobre. Zase sa ukľudni. Ako ja tam hádžem aj granáty, lebo aj to je docela účinná vec. Dobre, to je KO. Pohodka. Teraz to hádžem aj tam, lebo ich tu zajebe úplne účinne. Kokot, kde je piča? Do piči! Pičovina! Bože, konečne som túto posranú debilinu spravil. Hej, asi na 5. krát. Bože. Hovadina, hovacka. Dobre, no ale máme to hotové, takže v pohode. Priatelia, ja už sa s vami lúčim. Ešte raz díky, že ste si pozreli dnešnú, konečne ďalšiu časť z hry Far Cry 4 a zo série blbosti vo Far Cry. Ak sa vám to páčilo, nezabudnite to ohodnotiť. Dúfam teda, že budete spokojní s tým, že sa nebudem na nikoho hrať, nebudem sa pretvarovať. Ako ja som sa nepretvaroval, ale som sa snažil byť slušný. A dúfam teda, že vám to nebude vadiť a že taktiež zostanete so mnou. Ozaj, ak to niekomu takto nevyhovuje, že proste sa vám to nelúbi, ozaj môže odísť. Ja ozaj... Nič proti tomu nemám, ale ak sa vám to ľúbi, že proste ste teda s tým spokojní, že som proste, že budem taký, aký som, že sa nebudem na nikoho hrať, nebudem sa na nič pretvarovať, budem rád teda, ak tu ostanete spolu so mnou ešte naďalej. Dobre, ešte raz díky, že ste to čekli a vidíme sa opäť na budúce, majte sa pekne a čau, čau. Robko Kalinák a jeho drahokami.